5. decembra sa námestie zaplnilo stovkami ľudí, ktorí prišli privítať Mikuláša a otvoriť vianočné mestečko. Tešili sa na neho hlavne deti, ale aj dospelí. Aby ho videli všetci, aj tí vzadu, prišiel tento rok na choduliach. Na pomoc mu prišiel aj anjel a jeden nezbedný čert. A hoci čert trochu šantil, všetci si napokon odnesli len sladkosti a úsmevy. Ako sa vám páčilo vystúpenie? Dobre. Mne sa páčil Mikuláš najviac. Najviac Mikuláš a anjel? Aj anjel sa mi páči. Čerta si sa nebál? Nie. Vôbec? Vôbec. Si dostala aj nejaký darček od Mikuláša? Áno, dostal. Čo si dostala, prezrad? Lízatko, čokoládu a to je všetko. Mikuláš mal toľko povinností, že sa dlho nezdržal, ale jeho pomocníci sa postarali o to, aby každé dieťa dostalo sladkosti a pocit, že je súčasťou sviatočného zázraku. Nech sa stane zázrak a nech začnú svietiť naše vianočné osvetlenia po celom meste. Skúsme, či sa to podarí. Počujú nás všetci tí naši kamaráti, technici, zakričte, prosíme si, áno, svetlo, a už máme jedno, druhé, rozsvieťme ešte, čo sa dá. Keď sa celé námestie rozsvietilo, bol to čarovný okamih, ktorý zaplnil srdcia všetkých nadšením a obdivom. Svetielka ožiarili celé vianočné mestečko a centrum sa naplnilo sviatočnou atmosférou, ktorá určite bude trvať až do štedrého dňa. Krásne je adventné obdobie, práve sme otvorili vianočný trh tuto na námestí a začínali sme s mikulášským programom. Tentokrát tradične detičky z nábrežnej školy mali krátky program tuto na javisku a potom prišiel Mikuláš a sprevádzal ho čertík s anielikom. Detičky sa veľmi tešili, no a pozývame každého na vianočné trhy. Ináč máme zabezpečené krásne programy od štvrtka do soboty, každý deň od 5. do 7. hodiny. Každú sobotu bude vláčik premávať bezplatne od 17. do 19. hodiny. A ďakujem všetkým, ktorí účinkovali v dnešnom podujatí mikulášskom. Jedná sa o Aďa Ohrádku a občianske združenie Trapity. Mikuláš priniesol nielen sladkosti a rozsvietil vianočné mestečko, ale inšpiroval deti aj k vlastnej kreativite. Po jeho odchode som im dala mikrofón, no a výsledok? Malí reportéri sa pustili do práce s obrovským nadšením. Budeme v telke? Áno. Ahojte, dievčatá. Čo sa vám páči najviac na vianočných trhoch? Všetko. Je niečo, čo sa vám na vianočných trhoch nepáči? To, že nám nehádzali tie cukríky, ako slúbili. A je niečo, čo sa vám najviac páčilo? Že nám tie cukríky potom dali. Čo sa ti tu páči najviac? Čo sa mi tu najviac páči? Páči sa mi, že je tu veľmi veľa ľudí, že je tu veľmi dobrá atmosféra. Všade vládne pohoda, dá sa povedať tak, mier medzi ľuďmi, vzájomná ústretovosť. Je to nádherné také vianočné obdobie. Tak čo, kto z vás ide robiť do televízie? Ja by som chcela. Čo by ste tam, aj ty? A čo by ste tam chceli robiť? Takú moderátorku. Vyzerá to, že deti v našom meste majú nielen veľa otázok, ale aj veľa odvahy. Možno ste dnes medzi nimi videli aj budúcich skvelých reportérov. Radosť detí, svetlá na námestí a sviatočná atmosféra vytvorili dokonalý adventný večer. Večer nebol len o Mikulášovi, ale aj o deťoch, ktoré ukázali, že sviatky nie sú len o darčekoch, ale aj o spoločnom zážitku s rodinou a o radosti.